Takže máme tu, toto som hovoril, že pôjde púzro, čiže púzro na túto straň, takže poďme si to rozpaliť. Je to vlastne je to vlastne púzro na túto pištolu, je to proste na nohu, čiže takto si to dáte, to proste na nohu, si to ešte takto spravíte. Je to dobré púzro, čakal som menšie, je to dobré veľké, čiže akurát, no akurát presne. Ešte zásobník na toto, väčšina zásobník. Je to aj na zásobník, čiže môžeme kúpiť aj ešte ďalší zásobník a pôjde to. Čiže takéto púzro. Ja vám to ešte približne ukážem. Takže takto, jo, čaute.